Čo si hľadaš nový domov? Hen, už sa udomácňuje. Čo to začíš? Ja to nekamerujem. Sa udomácňuje, že si hľadaš potravu, ty Peťak pojebaný. Všetci blondiaty Albín, Eskimo. Albín, Eskimák. Je to ťažký Eskimák. Ešte úplne dlho. On je zaliašký, jebaný aliaškár. Budeš späť na aliašku, čaká ťa tam túle, tvoj najlepší kamarát. Opiče s tým kúkaj. Len tvoj najlepší, tvoj najlepší kamarát. To pojedem úplne. Len, Ty prsatý túleň, ty prsatý túleň. Zjedol zajca. Feri, je zaujímavé, že furt točíš mňa, ale nikdy nedá záber na tvoje pekné kozy. Na tvoje sexy trojky. Jaké nebezpečné guličky, ono je smietavé toto. Ideme tegovať, že prsať. Prsatka. Je to taká prstatka, je to proste chlapec z aliašky. La. Feri, tam ťa nakreslili. Aj tvoj najlepšieho kamaráta. Bruna? Tu len, si taký, tu len. Plesk. Chlapče, vieš si presne, jak budú ťa komentovať, keď budú na YouTube, keď budeš toto, na boome. Plesk. Jaký kokot, že 0 zo 100 bodov. Na dvaku, lebo jebnem tu ťa hlavu. Nejaký spetovaný. Ty Ferenc prsatý. Porno hviezda, je to proste Ferenc. Ferenc, plesk. Je to vypasený Ferenc, čo má sádlo aj za ušami. La. Henako má brindu za ušami. Henake má kozy, ako to vytrčá. Tak krote, tam sa na tým. Ferenc, je to Ferenc, najlepší kamarát, je tu len. La. Plesk. Ty ťažíš ropu? Na jaške, bracho. Na ti takú formálnu otázku priateľskú. On tu sprejuje a ty ťažíš ropu. Tak sa každý živí. Aj taký musia byť. Plesk. Lepšie ako živiť sa, že atrakcia toto sveta, že kostlivé či Postidlo. A ty si prstidlo. ty si buzera. Vieš, čo sa robí s prsami? Feri! Ty si na plagáte liposukcie v lekárni. Ty si tam normálne tam sedíš s takými kozami, ty kokože. Chcete mať menšie prsa? Že zavolajte Ferimu. A brokovnice! Dr.ing Ferenc. S prsami jak Pamela Anderson. Prsatý Ferenc. čo máš toho prsa? Prsatý Ferenc. Ty čo máš toho Brokovnice! Už je pol, Máš ideme? prsa Brokovnice! jak posadka. Brokovnice! Brokovnice! Ferenc, schovaj si tie prsa, si vytrčaj mi. Ešte ťa zavrú za obnažovanie na verejnosti. Chlapče, snad to mám. Čo máš buzerať? Hej, te čehliví, neber ty kokot. Dobrý. Dobré prsa, furt ti iba na ne kúkam, ale do ksichtu ti nekúknem, nechcem skamenenieť. Ty koko, ty si jak medúza. Na prsa kúkneš, ale na ksich ne. Tak je s nima kamen, ty koko, ty jebaná žula. Ty si čistá žula. To sa jebalo stenu, otrž sa. Ukáž. Ukáž tie prsa, Ferenc, ukáž ich, nech tu máme trocha erotiky. Inak máš takýto plaktiery na krte. No, a ty tu máš takú veľkú bradavku, Feri, vieš o tom? Ty máš jednu väčšiu než druhú. dobre zadrbať. Ja viem, Tento žebrák. Čo ty prsatý Joe? Máš bradavky, žemakové koláče. Dobre, poďme, bro. Ok. Au, ty kokot.
spadol piče. Kokos. Čakaj, aby sa to zamierilo, dobre. Jemne to sprehoval. Nezačerníme to celého. Ne, to se to zajde. Ja si iba čítam, no. Prstátky uteká. Už má rolu v pornom filme. Ja si to sekal, no. Ďalej. Ty feťák. Netrafil. Netrafil. Dostal si to na hlavu, ty cigáň. Dostal si brinzu. No dobre, Brunce, kde si ideme? To mi ide lepšie, budem dávať asi to mi ide lepšie.